Takže, bratia a sestry, som rád, že dnes mohol k nám zavítať pastor, haleluja, Jozef Holub. Som rád, že si tu. Privítajte ho. Je to požehnaný muž, slúži v Levoči. Haleluja, vypočujte si ho. Verím tomu, že aj dnes má pre nás slovo, ktoré ťa povzbudí, ktoré ťa posunie ďalej. Takže, haleluja, buď slobodný, kaž v autorite. Máme ťa radi. Haleluja. Aleluja. Skôr ako budem kázať, slúži vám dnes, chcem vám zagratulovať k týmto novým priestorom. Úžasné, aleluja. Máte nové, je to dobré, krásne, je to pekné. Vy ste ešte krajší. Takže všetko je OK, všetko je dobré. Ja vám gratulujem, nech vás Boh ešte viac mocne požená. Nech nielen ste v prenajmu, ale nech kúpite novú budovu. Obrovskú, veľkú, ktorú vám každý bude zavideť. A myslím to v dobrom. Amen, sláva patrí Bohu. Som rád, že som tu dnes s vami. Prečo som rád a prečo, že dnes, konkrétne dnes? Pretože som pozeral na hodinky a som videl, že 7 hodín je. A vieš, keď som nepoznal Boha, som bol mladý, tak takýto čas, vieš, čo som robil? Rýchlo som sa sprchoval v piatok, obliekal som sa, zobral som nejaké peniaze, a som, vieš, kde išiel? Vie? Amen, presne. Som išiel vonku na diskotéky, proste, vieš, s partiou, ale Boh to všetko obratil a ja vám ženám, nech máte piatok službu, pretože v piatok je veľmi dobré mať službu. Prečo to hovorím? Pretože v piatok mnohí sa proste minulí vychádzajú proste na diskotékach, mladí sa opíjajú, v drogách sú, ale ty si dnes tam, kde je Boh. Tam nie je Božia prítomnosť. Takže ja ti ženám, nech v piatok máte služby, pretože v piatok je veľmi dobre slúžiť Bohu. Veď my, keď robíme konferencie, tak vždycky začíname piatok. Prečo? Pretože viem, že v piatok je to kľúčové a veľmi dobré. Takže pozri sa, není problém sa sromaždiť, chváliť Boha, usievať Boha, je to dobré. Ja vám ženám, nech máte piatok služby, pretože toto je veľmi dobré. Amen. Haleluja. Môžeš dať slavu Pánovi. Som rád, že som tu s vami dnes. Ako sa máme? Máme sa veľmi dobre, pretože Boh jedná. Verím tomu, že aj tu je proste prítomnosť Božia, že tu sa Boh medzi vami hýbe, pretože to cítiť je, že ľudia sú hladní. Že ľudia proste tužia po Bohu, sú hladní, mladí, starí, proste chcú Boha. A ja ti dnes niečo chcem povedať večer, tento večer, že zažívame Boha ako možno nejaká iná generácia. Pretože všetko sa chýli ku konci, všetko je blízko, ale nezabudni na to, že my sme v najlepších časoch, v najlepších dňoch. To sme v času milosti, v čase žatvy, v čase vyliate Ducha Svätého. To znamená, cirkev, ty a ja si v najlepších dňoch, pretože je pohyb proste neba, cítime Boha, cítiš proste, že ľudia sa obracajú. A u nás v Levoči takisto funguje dobre, pretože ľudia sa obracajú, proste prednedávno sme mali konferenciu, takže veľmi dobre sa máme. Čo chcem povedať, vidím na vás, že ste hladní. Že potrebujete proste, že ste hladní, že chcete Boha, to je dobre. Ja vám ženám, nech ste silní. Poďme sa postaviť troška, poďme sa modliť za slovo. Prosím, natiahni ruky na mňa, postavme sa a natiahni ruky, ja ti budem dnes slúžiť. Haleluja, Pane, ďakujem ti, Pane, za tento večer, ďakujem ti za celý Kežmarok, ďakujem ti za pastora Jana, za Mariku, za jeho rodinu, Pane, za celý zbor, ktorý vedú, Pane, ja im ženám v mene Ježiš, Pane, nech tvoje požehnanie na nich spočíva, na celý zbor, na každú rodinu, Pane, a my ti ďakujeme, Pane, za tvoje slovo, že tvoje slovo je mocné, ostré, Pane, i dnes, Pane, my ťa prosíme, Pane, aby si nám dal slovo, Pane, zjavenie, rému, Pane, pretože my nesme spokojní s tým, čo
čo máme, ale my chceme viac, Pane, a Ty si Bohom, ktorý si, Pane, oveľa väčší, ako ťa poznáme, a my ťa prosíme, ja ťa prosím dnes, Pane, nech každé srdce je otvorené, nech každá myseľ je otvorená pre Tvoje slovo, Pane, prosím ťa, Duchu Svatý, uschopni ma, uschopni moje ústa, pomáž moje ústa, nech je tu čerstvé pomazanie, nech je tu čerstvá réma, Pane, nech sa každý jeden nasytí dnes, tento večer, a ja žehnám mojich bratom, žehnám mojim sestrom, žehnám tomuto zboru v mocnom a vyvyšenom mene Ježiš. Amen. Haleluja, môžeš sa posadiť, môžeš si otvoriť prvý list Korinským, prvá kapitola. Vieš, my sme boli v Bratislave, to bol minulý týždeň, sme boli v Bratislave a vieš, tam som niečo prežil, pretože tam bola konferencia, prišiel Boží muž proste, a keď hovorím Boží muž, tak to myslíme vážne, pretože proste slúži proste, proste v najväčšej cirkvi proste v Afrike, má najväčšiu cirkev na zemi, nejak 12 milióny ľudí sa sromažujú, keď prichádza pastor Adeboy slúžiť. A vieš, my sme mali proste s ním službu a vieš, Duch Svätý mi dal na srdce niečo, Duch Svätý cez jeho ústa k nám prehovoril a od toho dňa, proste už týždeň, prežívam v mojom srdci tú prítomnosť a ja sa z toho radujem. Otvorme si prvý list Korinským, prvá kapitola. A budem dnes slúžiť, pretože Duch Svätý mi dal slovo, keď sme boli spolu, tak Duch Svätý nám dal slovo, aspoň mne dal slovo proste v srdci, na srdci, aby som slúžil túto tému. A u nás sme nastavili proste radikálnu zmenu. Po tej konferencie, čo sme prežili, tak som prišiel v zbore a sme nastavili radikálnu zmenu. Keď hovorím radikálna zmena, tak to znamená, že všetko sa obratí proste, akéby hore hlavu. Pretože Duch Svätý ku mne prehovoril silne a ja budem slúžiť minimálne, proste až ak neuvidím naozaj tú zmenu, ktorú mi dal Duch Svätý. A ja budem slúžiť, pretože teraz sa veľa zaoberám s tou témou jednota. A vieš, keď tu budem slúžiť, vôbec nič sa nepokazí, ale naopak budete poženaní. To znamená, napíš si, zapíš si, že moja téma je dnes, ktorý vám chcem dať ten odkaz, je to jednota. U nás, my sa postíme za to, modlíme sa, služobníci robia zmenu radikálnu, chcú sa tlačiť v jednote, proste zbor tlačíme v jednote, rodiny, manželstva tlačíme v jednote, pretože chcem ti ukázať dnes takýto jedný silný kľúč. Pretože keď cirkev je jednotná, keď služobníci sú jednotní, zbor, keď je jednotný, tak potom musí sa niečo diať. A to, že sa bude diať niečo, je to, že samotný Boh zostupuje. Ja vám nechcem silne dať ten odkaz, prosím, do hodiny, pretože keď budem cítiť v polovičku, že mám sa modliť za vás, pomodlím sa za vás, ale keď nebudem cítiť, tak prosím, nebudem sa modliť. Prosím, odpusť mi. Poďme do slova. Prvý list Korinským, prvá kapitola. Prvý list Korinským, prvá kapitola. Jednota je veľmi dôležitá. Cirkev jednota je veľmi dôležitá, pretože keď nie sme jednotní, tak mnohé veci strácame. Keď dokonca, vieš, o jednote ja môžem dnes kázať hodinu o jednote, ale pozri sa, nemusí sa nič udiať. To ti už hovorím na začiatku, že nemusí sa nič udiať, pretože i váš pastor môže kázať, čo je dôležité, aby ty si doniesol to v skutku. To znamená, že aby ty si sa tlačil v jednote, aby ty si povedal vo svojom srdci, že ja nechcem len počuť to slovo o jednote, ale ja sa rozhodujem pre jednotu, ja sa rozhodujem byť s mojim pastorom, s vedením v jednote, so služobníkmi v jednote, chváliť či jednota. A keď toto Boh vidí dole na zemi, tak ja vám dnes niečo, skoro ako budem čítať to zjavenie, tak ja vám dnes niečo poviem. Biblia píše, Ježiš, samotný Ježiš to hovorí. Tam, kde sú dvaja, traja v mojom mene a shodnú sa, tak ja som uprostred. To znamená, čo potrebuje cirkev? Stať silne v jednote a vtedy prichádza samotný Boh uprostred nás. To znamená, v jednote je sila. Aká sila? Samotný Boh je s nami. A vieš, diablovi, nepriateľovi sa nejak darí cirkev proste, vidím už dlhší čas proste, a to hovorím, keď hovorím dlhší čas, to sú roky. Dlhší čas vidím proste, že nepriateľovi sa darí proste nejak rozhodiť cirkev.
Prečo sa mu darí v tejto oblasti? Pozri sa, keď chceš si telefón nabiť, musíš zobrať nabíjačku, zapojiť do zasúvky proste a vieš, že proste je v prúde a sa to nabíja. To znamená, má prepojenie, prúd proste a nabíja to. Presne to isté, keď ty si v jednote s Bohom, si v jednote s Pánom, si v jednote v cirkvi, tak tedy si niekde napojený proste, si napojený na Pána. A toto je vzťah s Bohom, že diabol to nemá rád, nepriateľ. To znamená, čo chce, po čom on túži a čo sa mu dobre darí, vyťahnuť proste ťa, aby si nemal vzťah s Bohom. Pretože keď máš vzťah s Bohom, si v jednote. Chápeš, čo je jednota. A vieš, Biblia píše, že v posledných časoch mnohí ľudia akéby si budú hľadať učiteľov. Budú si hľadať podľa svojich chuťky, podľa svojich proste žiadostí učiteľov. Budú si sáňať to, čo im patrí, to, čo im vlastne pasuje. Ale Pavel prichádza v korinskom zbore. On neprichádza, že takto, že prichádza, že milujem vás, milosť, láska. On prichádza s jednou veľmou proste silným odkazom a to je 1.10. Čítajme. A tak vás napomínam, bratia, menom našho Pána Ježiša Krista, aby ste všetci rovnako hovorili a aby neboli roztržky medzi vami, ale aby ste jednako mysleli a zmyšľali. Lebo ľudia z domu Chloe mi oznámili o vás, bratia moji, že sú spory medzi vami. Myslím totiž na to, že každý z vás hovorí, ja som Pavlov, ja však Apolov, ja však Kefasov, ja však Kristov. Či je Kristus rozdelený? Či Pavel bol ukrižovaný za vás? Alebo či ste v mene Pavlovom boli pokrsení? Amen. Pozri sa, Pavel prichádza, neprichádza na uliciach, proste v uliciach vonku niekde. Ale Pavel prichádza v zbore, v Korinte. A on začína s tým, že napomína ich. Pozri sa, ja ťa milujem, mám ťa rád. Ja som vás neprišiel tu napomenúť, ja ťa mám rád. Na to je tu váš pastor. Ale chcem ti dať odkaz silný dnes, že Pavel prichádza v Korinte a hovorí, napomínam vás. A teraz ukazuje, že prečo napomína celý zbor Korint. Pretože on videl proste a počul, niektorí služobníci mu hovorili z domu Chloe, mu povedali, že celý zbor je v rozdelení. Celý zbor hovorí, ja som Kefasov, ja som Pavlov, pozri sa. Táto skupina hovorí, ja som Kefasov. Druhá skupina hovorí, ja som Pavlov. Vzadu ľudia hovoria, ja patrím Ježišovi. To znamená, každý niekde sa tlačí, ale v originále Boh není uprostred. V originále Boh není medzi nimi a idú robiť niečo so svojou silou. A Pavel prichádza a dáva na to napomenutie. Ja vám dnes niečo poviem. Pavel, keď prišiel do Korintu, v Korinte v zbore, tak on jasne už videl, že ľudia sú rozdelení. On nevidel za tým len ľudí proste zbor. Ale takisto Pavel videl, že nepriateľ prišiel a rozhodil, rozdelil, proste doniesol rozdelenie v celom zbore. A teraz Pavel stojí uprostred a Pavel jasne vie, čo má ísť robiť. Pavel vie proste, čo má robiť. Pretože Pavel rozpoznal nielen zbor, ale rozpoznal takisto i nepriateľa, že za tým všetkým je nepriateľ. A ja vám dnes niečo chcem povedať, že nepriateľovi sa veľmi darí. V tejto oblasti sa mu veľmi darí. By si bol prekvapený, ako sa mu darí rozhodiť cirkev, rozhodiť kresťanov, povedať, ja patrím Kefasovi, ja patrím Pavlovi, ale tá ďalšia polovička hovorí, ja patrím Ježišovi. A ja sa chcem spýtať dnes, kde je vlastne Ježiš? Na akej strane je? Tam, kde je Pavol? Alebo tam, kde je Kefas, alebo tam, kde sa hlasia k Ježišovi. Ja vám poviem dnes, nikde není, pretože Ježiš vidí jasne chaos, zmetok a rozdelenie. A to, čo po čom túži nepriateľ, rozdeliť nás. Nezabudni na to, že Ježiš prichádza po cirkev, ktorá je zjednotená a silná, ktorá očakáva na Pána. A dnes, čo vidím proste, s čím sa stretávame, že kresťania namiesto, aby sa tlačili v jednote, aby boli jednotní, tak oni dokonca aj prídu v cirkvi. Oni si aj posedia, oni nás vypočujú. Ale pozri sa, čo je už chyba. Už keď pastor dáva nejaké vízie, nejaké plány, tak tam sa najviac ukáže, či vlastne sme v jednote,
je medzi nami tá sila, alebo ty si ideš zo svojou stranou, ten si ide zo svojou stranou a ja ako pastor idem zás s inou stranou. Pozor na to, pretože nepriateľ na to veľmi tlačí. Čo znamená, keď príde rozdelenie? Keď prišiel v korinskom zbore rozdelenie, tak Pavel prichádza a hovorí, napomínam vás. Napomínam vás, pretože Ježiš Kristus není rozdelený. To znamená, Boh stojí za jednotou. Nezabudni na to. Otec, Syn a Duch Svätý, troj jediný Boh, pracuje spolu a je jeden Boh. Hneď na začiatku, pozri sa, Genesis 1. Mojžišova 1.26, hovorí tam silne Boh, hovorí to slovo. To slovo si poškrtni, prosím. 1.26, 1. Mojžišova. Tam hovorí, Hospodin Boh, hovorí tam silné slovo, poďme, učiňme človeka na svoj obraz. Prečo nepovedal, idem učiniť človeka v jednotnom čísle, že idem učiniť človeka na svoj obraz. A keby povedal, žiadnu chybu by nespravil, pretože je Boh. Nikto by ho nemohol napomenúť, pretože je Boh. Ale Boh povedal silné slovo, a to je už v množnom čísle povedal, že poďme, učiňme človeka na svoj obraz. To znamená, trojediný Boh nám ukazuje, že pracoval na človeku v jednote a čo po čom najviac túžil Boh, aby človek bol Adam s ním v jednote. To znamená, do určitého času Adam bol v rajskej záhrade, mal autoritu, vládu, vládol všetko, pomenoval všetko, Boh mu dal autoritu, ale po čom najviac Boh túžil, aby Adam bol s Bohom v jednote. Preto Boh mu dal tú autoritu. Adam, pokiaľ nespoznal hriech, pozri sa, bol s Bohom v jednote. Prechádzal sa z rána, alebo za večerného vánku sa prechádzal s Bohom po záhrade. To znamená, boli úplne v jednote. Chápal, že on je stvoriteľ a on je Adam, človek. To znamená, že Boh hneď na začiatku túžil potom, aby s človekom bol prepojený, aby bol v jednote. Teraz Adam padol, srešil, pozri sa. Ja sa dnes vám dám jednu otázku. Kde bola viac bolesť pre Boha? Bolo to, keď Adam odišiel s Evou von, keď ich vyhnal po hriechu, alebo na kríži? Na kríži? Boh hovorí, že keď Adam odišiel, to bolo pre neho niečo, čo jeho srdce trhalo. Pretože on volal a hovorí, Adam, Adam, kde si? Na kríži takisto zavolal, oče, oče, prečo si ma opustil? Ale keď Adam odišiel von, to bolo niečo, čo človek sám si odrezal, to pripojenie, tú jednotu s Bohom. Kto spravil, kto stal za tým? Bol to diabol, nepriateľ. Satan tuží potom, aby odpojil človeka, aby nestal v jednote s Bohom, aby si neuvedomil, že on je stvoriteľ, že on ho utvoril, že on je ten, ktorý chce byť človekom. Boh miluje človeka, nezabudni na to, a keď miluje, to znamená, láska je to, že chcem byť s tebou. Manželia musia byť spolu, toto je sila, toto je manželstvo. A ja vám dnes niečo poviem, pre Boha bola silná bolesť, keď Adam musel odísť a Eva z raja. Pretože on, pozri sa, kričal na ňo a hovorí, Adam! A zrazu on hovorí, ja som nahý, pretože tú ženu, ktorú si mi dal, proste ona ma podviedla, ona ma na to nahovorila. Ale to nebolo tak. Pretože Adam a Eva boli jedno. A nemohol sa vyhovárať na ňu proste, pretože spolu boli v tom, spolu proste spáchali to. Teraz pozri sa, nepriateľ hneď na začiatku na to zoutočil. Teraz pozri sa, 8. kapitola, 1. kniha Mojžišova, 8. kapitola. Ľudia sa rozhodli dole na zemi, pozri sa, čo spraviť. Veľkú vežu, Babylon. Veľkú vežu, celé mesto vybudovať a veľkú vežu. A ja vám dnes niečo poviem. Vtedy Boh mal veľký problém. Vieš, aký problém mal? Pretože ľudia dolí na zemi sa rozhodli a Boh tam jasne hovorí, keď čítaš tento príbeh, tak prečítaj si ten príbeh domov a pozri sa, čo Boh hovorí tam. Oni sa rozhodli a už nič
jim nikto nezabraní, aby vyšli hore ku mne. To znamená, ľudia dole na zemi boli tak silne v jednote, že oni si povedali, vystúpime až hore do nebies. Ale vieme, že Boh tam jasne hovorí, že prišiel, zostúpil samotný Boh. Prečo zostúpil samotný Boh? Pretože videl, že dole na zemi je jednota silná. Oni sa rozhodli vo svojom srdci a už nikto na zemi nebol človeka, ktorý by im prekazil. Pretože oni si povedali v srdci, vystúpime až hore do nebies, postavíme obrovskú vežu, ktorá nás prevedie proste až do nebies. A Boh, keď to pozrel, tak Biblia píše, že Boh povedal, že už nič im nikto nezabraní. Preto zostúpil samotný Boh a zmarili im jazyky. Zmarili im jazyky reč, aby sa nemohli shodnúť na to. Ale vieme z toho príbehu, že to je pýcha. Že povstala pýcha v ľudskom srdci, pretože nemôžeš vystúpiť na nebesia. Pozri sa, majú rakety, proste neviem čo dnes, ale nevystúpia až do nebies proste. Nevystúpia, pretože toto je pýcha. Stvoriteľ je stvoriteľ. A pozri sa, Pavel hovorí silné slovo tu, že prichádza a hovorí, počul som o vás, že stojíte v rozdelení. Že proste každý hovorí, ja som Kefasov, Pavlov a ten sa hlasí k Ježišovi. A pozri sa, čo tu ako prichádza. 11. verš. Lebo ľudia z domu Chloe mi oznámili o vás, bratia, moji, že sú spory medzi vami. Myslím totiž na to, že každý z vás hovorí, ja som Pavlov, ja však Apolov, ja však Kefasov, ja však Kristus. 13. verš. Či je Kristus rozdelený? Či je Kristus rozdelený? Ja vám dnes niečo poviem. Kto chce vidieť Božiu slavu? Kto chce vidieť Boží oheň, svätý oheň? Kto chce vidieť zázraky? A prečo sa nedejú? Ja rozmýšľam na to už mnoho, že prečo nezostupuje Božia sláva? Prečo nezostupuje Boží oheň? Prečo kresťania nehoria pre Boha? Prečo zázraky sa nedejú? Niektorí ľudia prídu v sromažení a majú nejaké problémy, idú domov proste takisto. Prečo? Kde je chyba? A vieš, ja som na tom rozmýšľal a prvotná cirkev nám dáva veľkú lekciu. Vieš, skutkov apoštolov, prečo keď Peter vychádzal? Biblia píše, že tieň Petrov uzdravoval ľudí. Že nosili chromy vonku na ulici, dávali náložku a keď Peter prešiel po ulici, tak oni boli uzdravení. Prečo zostúpilo v hornej dvorani oheň? Prečo? Lebo to je na takéto zamyslenie. Prečo Božia sláva zostúpila, keď Peter vychádzal Ján a Jakub? Prečo zázraky sa dejú a prečo dnes nejak sa to stráca? A ja vám dnes niečo poviem. Kľúč k tomu, aby oheň, sláva a zázraky prišli v cirkvi a keď budeme vychádzať, je to, že kresťania, zbor, cirkev musia stať v jednote. Pretože toto je kľúč, kde sa otvára Božia prítomnosť. Vieš, my môžeme sa shromaždiť i dnes môžeme byť tu 100 ľudí, ale nie každý je so svojím pastorom alebo so mnou proste v jednote. Niektorí kresťania prídu na shromaždenie, ale pozri sa, ako prídu, ja s ním nesúhlasím. Ja toto, čo teraz povedal pastor, nesúhlasím s tým. Alebo ja s tým nepôjdem ďalej. Alebo ja toto proste neberiem si. A toto je presne to, čo nepriateľ prichádza, diabol, a donáša rozdelenie. A ja vám dnes niečo poviem. Rozdelenie, keď príde medzi mnou a tebou, medzi pastierom a stádom, keď prichádza rozdelenie, tak potom tá sila sa vytracia. Pastor môže tu robiť aj kolomlínske, ale tá sila sa vytracia. Áno, tí, ktorí sú napojení na Boha, sú v jednote. A ja vám dnes niečo poviem. Stačia, Boh dobre spravil, dvaja alebo traja. Keď sa shodnú v mojom mene, ja som uprostred. Vieš, prečo niekedy kresťania v cirkvi si užívajú Božiu prítomnosť a možno sú rozdelení? Alebo možno proste zmyšľajú celkom inak? Pretože niekto v shromaždení sú v jednote, stoja v jednote. A keď sme dvaja alebo traja, tak aj tak Boh príde, pretože on zasľúbil. To znamená, ľudia sa divajú proste a divia proste, že prečo je tu teraz Božia prítomnosť? A ja celkom inde rozmýšľam, celkom inak rozmýšľam.
Pretože niekto sú prepojení, niekto je prepojený a stojí v jednote. A ja vám dnes niečo poviem. Skutky apoštolov nám ukazuje, že prečo prišlo v fornej dvorane proste oheň. Vieš, predpoklad je minimálne, že boli 500 služobníci. 500 ľudia, pretože Ježíš im povedal, choďte v Jeruzaleme a očakávajte na zasľúbenie. A ja prídem. Boh, keď zasľúbil, on to splní. Boh, keď hovorí, že ja prídem, on príde. A on príde na čas. Ale pozri sa, čo sa stalo. Ježíš ich posiela, choďte v Jeruzaleme, v hornej dvorane a očakávajte na zasľúbenie. Ale čo im nepovedal? Nepovedal im čas a deň, kedy príde. To znamená, koľko tam očakávali? Predpoklad bolo, že 500 tam boli. Koľko prijali Ducha Svätého? 120 učeníkov. A ja sa pýtam, jak je to možné, že boli tam 500 a nezostúpil na všetkých proste Duch Svätý oheň. A toto je presne to, že prečo neprichádza Duch Svätý. Pretože oni, tí 500, povedali si, my nebudeme čakať. Pozreli na hodinky a povedali, my nechceme čakať, my už ideme. Ježíš im povedal, choďte, čakajte, ja prídem. Oheň príde. Pozri sa, 500, zrazu každý deň, možno prvý deň odišli 100. Oni si povedali, my už ideme vonku kázať, nech nás uvidia ľudia. Ježíš im povedal, nechoďte kázať, až ak ja neprídem, oheň na vás nepríde. Zrazu druhý deň takisto, 100 ďalší si sa rozhodli, povedali, my nechceme čakať, odideme. Odišli. Zrazu možno tretí deň zas odišli. Ale niektorí si povedali, to boli tí 120 učeníky, my budeme čakať v jednote. My budeme sa modliť a budeme čakať na Pána. A ja vám dnes niečo poviem. Toto je presne to, keď má prísť oheň, cirkev, kresťania musia byť v jednote, pretože oheň nepríde. Keď není jednota, tak ja vám dnes niečo poviem. Oheň nepríde. Keď není jednota, Božia sláva nepríde. Keď není jednota, zázraky sa nedejú. A teraz, kde hľadáme chybu? Kto čo spravil chybu? Akú chybu? Nehľadaj chybu. My čo potrebujeme? Stať silne v jednote. Pretože v jednote je sila. A ja vám dnes niečo poviem. Málo ovce sú prepojené s pastierom. To ako hovorím za seba. Môžem povedať aj za seba. Že niekedy pastier má problém, aby dostal proste ovce stádo, aby boli v jednote. Pozri sa, je jasne napísané, že pastier proste má autoritu, palicu. Že pastier stojí proste vpredu. Pastier je niekde, kde proste vedie. A ovce ho majú nasledovať. To znamená, nikto si nevyžiada, nasleduj ma. Ja nechodím za ľuďmi a hovorím, nasleduj ma, pretože ja som nejaký zvláštny, nie. Ty musíš pocítiť, že Boh je so mnou, že Boh je s pastierom proste, že má tú autoritu, aby viedol tvoj život. A keď nie si prepojený s pastierom, tak potom nemyslí si, že si s Bohom v jednote. To není tak. Keď si prepojený v cirkvi so svojím pastierom, v stáde, vieš stať v jednote, tak potom nemáš problém byť proste pred Bohom, pred Božou tvárou a byť v jednote. A mnohí si to pomýlili, že ja proste prídem na službu, vypočujem si aj slovo, ale to, čo hovorí pastier, to už ja nechcem žiť. A toto je najväčšia chyba. Prečo neprichádza oheň? Možno ste tu 100, ale by ste mali byť už 200. 200. Keby ste stáli, keby sme stáli v jednote, tak pozri sa, v jednote je veľká sila. Pozri sa, ľudia vonku pri alkohole sa vedia zjednotiť. Pri tom víne, neviem, jak sa to volá, vedia sa shromažiť. A stať v jednote celý deň, stať 4 a 5 v kruhu a ešte sa nakoniec, potom ku konci ešte sa boskavajú a majú sa radi. O čo viac cirkev by mala kresťaní proste stať v jednote. Pretože ideme čítať, že keď nie sme v jednote, oheň nepríde. Duch Svätý bol vtedy vyliatý, keď 120 učeníkov očakávali v fornej dvorane a očakávali Boha. Tedy prišiel Duch Svätý. To znamená, čo je veľmi dôležité, aby v cirkvi sa vytvorila jednota. A ja vám dnes niečo poviem. Boží muž povedal silné slovo. A ja som tak bol dotknutý z toho,
že možno to pôjde so mnou až do konca života, pokiaľ budem žiť, slúžiť na zemi. Boží muž povedal silné slovo a povedal toto. Viete, prečo sme taká silná cirkev? A hovorím, sme povedali, že nevieme, hej, že niek dá ten kľúč, že prečo 12 miliónov ľudia sa vedia sromaždiť. On povedal silné slovo. Pretože každý stojíme v jednote. Toto je náš kľúč. Toto je naša sila. Pretože stojíme v jednote. Toto je naše požehnanie. Že stojíme v jednote. A teraz povedal ešte silnejšie slovo. A tí, ktorí nie sú s nami v jednote, tak pozri sa, čo povedal. Že prosíme ich a žobračíme ich. To znamená, že idú za tým človekom konkrétnym, ktorí robia zmetky, chaos, službe, proste donášajú rozdelenie, idú za ním a prosia ho, žobračia ho, a teraz ja som čakal, že čo povie. A vieš, čo povedal? Aby odišiel z ich služby. Pretože škodí. Pretože nestojí v jednote, ale stojí v rozdelenie. A to, že prosia žobračio, aby odišiel, tak tým ukazuje zdravý postoj. Gideon mal 32 tisíc zbor, proste 32 tisícovú cirkev mal Gideon. Koľko mu ostalo? 300. A Boh mu povedal, teraz choď a porazíš všetkých. Ja sa pýtam dnes, kde odišli 31 700? Kde odišli? Jak je to možné, že nie každý bol použitý? Ja vám dnes niečo poviem. My môžeme byť, môžeme mať veľké služby, ale nemusíme byť v jednote. My môžeme mať obrovské služby, ale tie obrovské služby, keď dostaneme v jednote, tak vtedy oheň z neba prichádza. Božia sláva, zázraky sa dejú. A vtedy čo sa deje? Neviem, či ste sledovali, ja som silne videl tento proste týždeň, už veľa som nevidel, a keď hovorím veľa, tak to sú roky, veľa som nevidel, že na výzvu, aby prichádzali toľko ľudia. Pastor Adeboj dal výzvu, povedal, každý, kto chce prijať Pána, nech príde dopredu a nech príjme Pána. Hovorím, už toľko čas som nevidel toľko ľudí, 150 ľudí možno prijali Pána. A jak to možné, my sa trápime, vychádzame von, kázať. Ako my, hovorím za seba, kážeme, posielame služobníkov, proste kážeme na uliciach, proste. Jak je to možné, že 150 ľudí nevidíme byť spasení? A príde takýto Boží muž a povie, to chce prijať Pána, nech príde. A zrazu vidíš 150 ľudí, že ako prijmajú Pána. A ja som pochopil jednu silnú vec. Keď my budeme jednotní, keď my budeme stáť v jednote, ľudia to pocítia vonku, oni budú chcieť uctievať tvojho a môjho Boha. Oni budú chcieť Boha, pretože my, keď oni vidia vonku, zvonku, keď vidia proste, že my nie sme v jednote, tak oni vieš, čo hovoria, však vy nie ste v jednote, vy ste rozdelení, vy si robíte, čo chcete a prečo nás tam voláte? Mnohokrát som to počul, tieto slova. Pretože ľudia vidia, oni sledujú tvoj život, či vlastne myslíš vážne v cirkvi. Či vlastne chceš chodiť vážne proste do cirkvi, proste, či si v jednote, keď sú plány a vizie, pozri sa, pastor tu môže váš prísť a povedať, ja neviem, ideme niečo spraviť. A tam sa ukáže, koľko to uchopia. Nie každý to uchopí. A tam sa najviac ukáže, či vlastne sme jednotní, alebo nie. Poďme čítať, pretože mám to veľa. Poďme čítať Evanjelium Lukáša, 11. kapitola. Evanjelium Lukáša, 11. kapitola, 17. verš. Ale on poznal ich zmyšľanie a riekol, každé rozdelené kráľovstvo pustne a dom rozdvojený proti sebe padá. Keď je teda i sám Satan rozdelený proti sebe, akože obstojí jeho kráľovstvo? Lebo hovoríte, že ja mocou Belzebubov vyháňam démonov, ale ak ja Belzebubom vyháňam démonov, čím ich vyháňajú vaši synovia? Preto oni budú vám sudcami. Ale ak ja prstom Božím vyháňam démonov, tak isto prišlo k vám kráľovstvo Božie. Keď si silný ozbrojenie stráži dvor, jeho imanie je na pokoji. Ale keď príde silnejší než on a premože ho, odoberie mu všetku zbraň, v ktorej dúfal a čo ukoristil, rozdá. 23. verš je
takýto dôležitý. Kto nie je so mnou, je proti mne. A kto nesromažuje so mnou, rozptyluje. Toto je veľmi dôležité cirkev, aby sme pochopili. Rozdvojený dom padá. Padá. To znamená, či je to tvoj dom, tvoja domácnosť, keď si v tvojej domácnosti so svojím manželom, alebo manžel so svojou ženou, rozdvojený, rodina je rozdvojená, tá rodina není silná. Padá, padá. To znamená, keď tvoj dom je rozdvojený, že tvoj manžel ide s tým smerom, tvoja žena ide s tým smerom, tak není medzi vami jednota. A Boh povedal silné slovo. Dvaja budú jedným a budú uctievať Boha. To znamená, v tvojom dome najprv nech sa odohrá v tvojom dome jednota. A potom donies to do cirkvi, aby v cirkvi si bol jednotný so svojím pastierom. Pretože keď ovca není so pastierom prepojená, jasne Božie slovo hovorí, pastier volá po mene svoje ovce. Vyvádza ich. To znamená, keď ty nie si prítomný v tej jednote, tak potom zavadziaš. Chápeš ma? Robíš zmetok, zavadziaš a dokonca, vieš prečo mnohí kresťania dnes nie sú v cirkvi, ktorí boli a sú mimo cirkvi, sú vonku? Ja vám dnes niečo poviem. Pretože v ich srdci prišlo rozdelenie. Diabol ich vypol. Pozri sa, keď potrebuješ nabiť si telefón, keď máš 1%, 2% baterky, už vieš, že to tam pipkáš, vieš, že už rýchlo, že musíš proste to dať do zasuvky. To je presne to. Keď diabol ťa vyťahol, nie si v prítomnosti, nie si v jednote, mnohí kresťania dnes, vieš, ako chodia? Bojujú proti Bohu. Bojujú proti Bohu. Bojujú proti cirkvi. Hovoria, ja tam nejdem. Ale prv milovali Boha, dvíhali ruky. Ale dnes bojujú. Nezabudni na to, že mnohí vyšli falošní antikristovia. Čo znamená antikrist? Znamená to není, že... Vieš, to je tak, viackrát je to tak, že ľudia hovorí, to je pastor antikrist. To asi či není on. To asi či není on. Ale ja ti dnes niečo poviem. Ja ti dnes niečo poviem. Antikrist znamená proti Bohu. A kresťania, keď bojujú proti Bohu, proti slovu, tak potom majú problém. Sú vo rozdelení, v zbúrach. Ľudia, vieš prečo padajú zbory? Pretože jeden človek dokáže, keď je v rozdelení, dokáže celý zbor akoby zbúrať. Donies veľký zmetok, chaos a potom pastier sa musí trápiť. Ale vieš, čo je dobré? Vieš, čo je nad tým dobré? Že pastier má tú autoritu. Že pastier vie dať dokopy tieto veci. Že pastier cez modlitbu a cez ťah, že je v jednote s Bohom, vie dať dokopy celý zbor naspäť. To znamená jedna vec, pozri sa, dom, ktorý je rozdvojený, teraz trošku preskúmaj svoj dom. Či vlastne si so svojím manželom, alebo manžel so svojou manželkou, či sú v jednote. Či ťahajú za jedným koncom, alebo ty ťaháš za ten koniec a proste ty za druhý koniec. Rodina, deti, či sú v jednote. Či vlastne, keď otec ako kňaz, autorita povie, že my ideme do zboru, tak tam uvidíš, či tvoje deti, tvoja manželka je za tebou. Toto je jednota. A keď doma si v jednote, keď doma uctívaš Boha, tak ja ti niečo vysvetlím. V cirkvi nespravíš zmetok. Rozdelenie. Povieš toto, pastor, ja chcem byť s tebou v jednote. Chcem stať za tvojim životom, za tvojou rodinou. Chcem byť prepojený. Chcete požehnanie veľké? Kto chce požehnanie? Pozri sa. To je úžasný príbeh. Eliáš, Elizeus. Pokiaľ chcel mať dvojité pomazanie, musel až do konca byť pri Eliášovi. Až tedy povedal mu Eliáš, keď uvidíš, že odídem, že prídu ohnivé vozy a padne plášť na zemi, vec, že máš dvojité pomazanie. To znamená, keď chceš mať požehnanie, učte sa od svojho pastora. Ženy, učte sa od Mariky, pretože oni za vás bojujú. A niekedy tak ľahko berieme tieto veci. A niekedy tak z tohoto prichádza veľký zmetok v cirkvi. A Biblia píše, že rozdvojený dom padá, pustne, padá proste. Ale pozri sa, čo tu píše.
23. verš. Kto nie je so mnou, je proti mne. A kto nesromažuje so mnou, rozptyluje. To znamená, prečo ja ťa mám držať, keď ty vlastne ani nie si so mnou. Mnohí, pozri sa, ja som jednu vec pochopil, lebo ja som slobodný. Napríklad ja nechcem zviazať ľudí, služobníkov proste a nie, pozri sa. Ja som slobodný. Keď si od Boha, keď si Boží muž, keď si pastier, máš pomazanie, ľudia prídu. To, či chceš, alebo nie. Pretože oni pocítia, ten med pocítia na tvojom živote. A pozri sa, čo tu píše Biblia. Keď nie si so mnou, Ježiš to hovorí, keď nie si so mnou, tak potom si proti mne. Keď nie si so mnou, tak si proti mne. A prečo ja ťa mám ešte držať? Čo chceš, aby sme ťa dali, ja neviem, hore, alebo kde? Vieš o tom, že príklad poviem, že chváliči musia byť v jednote. Vieš o tom, že v nebi, pokiaľ Satan už padol, že od toho dňa ani milimeter není rozdelenia. Už v nebi není rozdelená. Keď Ježiš prichádza s trónom, 24 starcov padajú a miliardy anjelov padajú na kolena. Je tam súlad, je tam jednota a je tam sila. Vieš, prečo nebo je tak silné? Pretože je tam jednota. Jeden človek, keď príjme dole na zemi, celé nebo sa raduje, pozri sa, aká je jednota, a každý tlieska. Jednota. Prečo v cirkvi nevidíme slávu? Prečo v cirkvi nevidíme zázraky? Pretože mnohí kresťania vo svojom srdci, a to není vidno, pozri sa, teraz nevidím, kto je v jednote a kto není v jednote. Pozri sa, ty dokonca môžeš aj schovať to. Ale ja ti nie čo poviem. Je to cítiť. Keď si v jednote, tak si podriadený, si poslušný. Keď nie si jednotný, tak vieš, čo robíš? Všetko sám robíš. Všetko opačne robíš. A takýchto ľudí, ja vám dnes niečo poviem, takýchto ľudí radšej 300 mať verných, pretože keď chceš ísť so mnou do boja, musíš byť verný. Musíš streľať tam, kde ja streľam. Pretože ja nechcem, aby si ma zabil po vojne. Pretože mnohí kresťania namiesto tam, aby streľali, tak oni streľajú do pastora. Namiesto tam, tak oni si vyberú ten terč priamo. Tš. A prvá rana prosto rovno do pastora. A ja vás povzbudzujem silne, že keď máš ísť do boja, keď mám ťa zobrať niekde, proste, tak najprv sa musíš naučiť streľať. Poslušnosť, vytrvalosť, v jednote stať. Pretože títo ľudia zjedia Božie kráľovstvo. Títo ľudia, títo kresťania proste sú silní. Aj keď príde búrka, aj keď príde čo, oni stoja. A ja vám dnes niečo poviem, keď svet sa vie zjednotiť v niečom a je tam síla, vidno, že je tam síla, jak je to možné, že cirkev sa nevie zjednotiť? Jak je to možné, že kresťania idú s tou stranou alebo s tou stranou? Prosím, od dnešného dňa stoj v jednote. Sprav rozhodnutie. To není to, že ja kážem, že už si v jednote. To není. Ty musíš to uchopiť a spraviť dokonca zmenu vo svojom živote. My keď chceme u nás v cirkvi nastaviť jednotu, tak ja ti dnes niečo poviem. My sa postíme a modlíme. Postíme a modlíme. Jednota je telesná, ale jednota je duchovná takisto. Pozri sa, ja som tu dnes, ale mnohí služobníci išli kázať. Išlo na to miesto a vieš, čo kážu? O jednote. Vieš, čo slúžia? O jednote. Toto je síla duchovná, že sme prepojení. To znamená, buď prepojený v duchu. Kto chce vidieť Boha? Chceš vidieť Boha? A vieš o tom, že Boh povedal, ja som duch. Tí, ktorí ma chcú úctievať, musia ma úctievať v duchu a v pravde. So fyzickým zrakom, s telesným zrakom, neuvidíš Boha. V duchu, jedine v duchu, môže sa stretnúť s Bohom. To znamená, Boh je duch a tí, ktorí ho hľadajú, volajú, musia ho volať v duchu a v pravde. To znamená, buď prepojený v jednote, stoj v jednote, stoj za svoj zbor, za svojho pastiera, stoj, pretože to s tým ukazuješ, že je tam sila. Vieš, zbor, ako môžeš odmerať, že je silný? Že či vlastne kresťania stoja v jednote. Môžeš normálne odmerať, nakoľko ste jednotní, tak natoľko je tu sila.
Na to, nakoľko ste vy jednotní, natoľko Boh zostupuje. Natoľko, koľko ste jednotní, Boží oheň padá. Božia sláva prichádza, zázraky sa dejú. To znamená, jednota je veľmi dôležitá. Ja tu mám 6 bodov, ktoré chcem vám dať. Ako prichádza jednota v cirkvi? Že máme jednu reč. Nemôže pastor povedať A ty Z. Ty celkom iné niečo. Nemôže prísť vízia, že ideme vonku kázať a ty si niekde v kute zavretý. Chápeš ma? Biblia píše, že pastier pozná svoje ovce a ovce poznajú pastiera. To znamená, že musí tam byť prepojené. Musí to byť. Stádo a pastier musí byť proste jednota. A pozri sa, v zbore korinským Pavel hovorí silné slovo. On hovorí, že prišlo rozdelenie, pretože vaša reč vás prezradza. Každý hovorí iné niečo. To znamená, v cirkvi medzi kresťanmi niekde je jednota, niekde je jedna reč. Keď pastor niečo povie, beriem to vážne. Keď pastier niečo dá, nejaké plány, vizie, ideme to máme na plánu, tak tam sa ukáže, či si jednotný. To znamená, niekde je jedna reč. Niekde je jedna reč. Nech sú vizie, plány a nech kresťania to vedia uchopiť. Druhý bod, ako prichádza jednota v cirkvi, že si v jednote so svojím pastierom, ovca a pastier musí byť v jednote. To znamená Lukáš 11.23, tento verš, čo čítame teraz. Pozri sa, Boh jasne im, samotný Ježiš im hovorí, ak nie si so mnou, si proti mne. A Boží muž povedal, že prichádza za človekom a prosí žobreho, prosím ťa, najdi si iného pastora, najdi si iný zbor. Vy si to predstaviť? Prečo? Pretože ten človek nedonáša požehnanie v cirkvi, nedonáša pre pastora požehnanie, pre shromaždenie, ale donáša rozdelenie. A ja vám dnes niečo poviem. My sme si prešli s takýmto proste obdobím a sme pocítili, sme to videli, keď prichádza rozdelenie, rozdvojené, keď ľudia proste sú preťahnutí a hovoria, my chceme tam, my chceme to, my chceme to. Ja vám dnes niečo poviem. Ďaká Bohu, že nám dáva milosť. Ďaká Bohu, že nám dáva milosť a Boh všetko obracia na dobre. Boh všetko dokáže to zlo, ktoré prišlo, obratiť proste na dobre a zrazu pocítiš Božiu slavu. A zrazu povieš, tí ľudia, ja som sa modlil za nich. Postil som sa za nich. A tí ľudia, namiesto toho, aby boli v jednote, oni sa obratili proti tebe. A ja mne z niečo poviem, to je smutné veľmi. Pastier vina má silu slúžiť ti. Modli sa za teba. Ty nevidíš, ty už len vidíš to, že sme tu, tak ty vidíš už len ten výkvet toho všetkého. Ale nezabudni na to, že doma niekto musí stať na kolenách. Že doma musí volať, Bože, daj nám milosť. Bože, daj nám slovo. Bože, veď tento zbor. A toto je tá námaha. A keď ty sa obratíš, keď ty vyštartuješ, tak ja ti niečo poviem. Že máš veľký problém s Bohom. Pretože Dávid povedal silné slovo. Neťahnem, nedám ruku na pomazaného. A ja vám dnes niečo poviem, ja vám žehnám, aby ste boli silní, pretože tá jednota je veľmi dôležitá. Poďme ďalej, pretože mám ešte mám 4 body. Poďme si otvoriť skutky 1:4. Skutky apoštolov 1:4. Keď boli spolu, prikázali im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby očakávali zasľúbenie Otcovo, o ktorom takto im riekol, počuli ste odo mňa, totiž že Ján krstil vodou, ale vy o niekoľko dní budete pokrstení Duchom Svätým. Čo je dôležité? Keď boli spolu. Keď my sme spolu, keď medzi nami je jednota, Duch Svätý prichádza. Oheň prichádza. V hornej dvorane oheň prišiel. Prečo? Pretože oni boli spolu, stáli, sedeli na jednom mieste a modlili sa, očakávali na to zasľúbenie a Boh prišiel. To znamená, teraz keď si obratí stránku, 1:13-14. Skutky 1:13-14.
Keď tam prišli, vstúpil Peter, Ján, Jakub, Ondrej, Filip, Tomáš, Bartolomej, Matúš, Jakub, Alfeón, horlivé Šimón a Judáš, Jakubov, do vrchnej dvorany. Zapamätaj si, to bola vrchná dvorana, kde občas bývali. Tí všetci jednomyselne zatvárali, zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Mariou, matkou Ježišovou a s jeho bratmi. Cirkev je veľmi dôležité, aby my sme sa vedeli stretnúť na modlitbe. Je veľmi dôležité, aby zbor sa vedel zjednotiť, stretnúť na modlitbe. Oni boli v hornej dvorane, modlili sa, to sú kľúče pre nás. My, keď toto splníme, Boh príde. Boh im zasľúbil, že príde, prišiel. Ale oni museli stať v jednote. To znamená, pozri sa, učeníci stáli v jednote, Boh prišiel. Keď my proste vytvoríme neumelú jednotu, neumelú, ale keď vytvoríme jednotu, ktorá je podľa Boha, Boh príde. Teraz si môžeš otvoriť ďalšiu stránku 2.1. Keď prišiel deň letníc, boli spolu na jednom mieste. Pozri sa, zástup píše skutkov apoštolov. Keď prišiel deň letníc, keď bol už čas vyliate Ducha Svätého, oni do poslednej chvíli boli na jednom mieste. To znamená, boli spoločne na jednom mieste. A pozri sa, čo Biblia píše teraz. Tu zrazu povstal zvuk z neba, ako keď sa prudký vietor valí a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. A ukázali si im rozdielne jazyky. O čom tu hovorí? Hovorí tu o Duchom Svätom a ohni. Že keď oni boli spolu na jednom mieste, v jednote očakávali, Duch Svätý prišiel. Jak je to možné, že my dnes sa trápime na shromaždeniach? Prečo sa trápime, myslíš? Že Bože, príď, príď, príď. Ja vám poviem dnes. Keby sme boli jednotní, Boh by prišiel, už by prišiel. My potrebujeme byť jednotní a Boh nemá s nami problém. Viete, kedy Boh má s nami problém? Kedy my nesme v jednote. Pretože diabol prichádza a rozdeľuje ľudí. Za každým jedným rozdelením je tam diabol. Za každým jedným rozdelením je tam diabol, nepriateľ. A ja vám dnes niečo poviem. Veľmi sa mu darí. V tejto oblasti sa mu veľmi darí. Pretože pre neho je pohroma a hroza, keď cirkev stojí v jednote. To je hroza pre neho. On musí utiecť. Z toho miesta musí odísť, pretože on chápe silne rozdeleniu, pretože on stojí za rozdelením, ale takisto diabol nepriateľ chápe i v jednote. Pretože on vie, že keď kresťania, Rodriguez, kto pozná Rodriguez, poznáš? Pozri sa, bol to bývalý satanista. Bývalý satanista, ktorý veľmi proste, to bola proste, diabol hovoril s ním, veľmi silne proste bol pod temnotou. Ale pozri sa, Biblia píše, že v piatok, jedného dňa v piatok, vybral sa v Amerike, v New Yorku, že zavrieť nejakú ulicu ako v duchu, že zatvoriť na tú ulicu proste nejaké sily spraviť. On už všetko bol pripravený. Všetko vyšiel, bol pripravený. Ale pozri sa, čo on vydáva svedectvo a hovorí tam. Že keď on sa pozvihol v duchu a chcel to spraviť, tak v New Yorku, dole na ulici, stali kresťania, piati, a držali sa presne ten čas za ruky a modlili sa v jazykoch. A on tam vydáva svedectvo a povedal, nemohol som tam spraviť nič. Pretože oni stali v jednote a oni mi bránili, aby ja som mohol zatvoriť tú ulicu. To znamená, kresťania, keď sa modlia, vedia prísť na modlitbu, Duch Svätý príde. Boh príde. Tam, kde sú dvaja, traja v mojom mene a shodnú sa, ja som uprostred. To je zasľúbenie. Boh príde. A my musíme chápať, že v prvotnej cerkvi, prečo nikto netrpel núdzu? Kto vie ten príbeh? Prečo nikto netrpel núdzu? Pretože stáli v jednote a všetko mali spolu. Dnes kresťania hovoria toto. Toto je moje a ja ti to nedám. Toto je moje, ja ti nedám. Není nič tvoje, všetko je Božie. Není nič naše. Všetko, čo máš, je od Boha a ty potrebuješ vedieť o tom, že to, čo mám,
Bože, je to tvoje. Biblia píše, ten, kto má dva košele, nech dá jednu. Ten, kto má niečo, dva, nech zoberie a nech požehná. Samotný Boh to hovorí. Samotný Ježiš to hovorí. Vieš, kedy prichádza atmosféra jednoty? Keď ľudia sa v cirkvi žehnajú. Ja viem, čo hovorím. Viem, čo ti slúžim. Ja som to prežíval. Keď ľudia donášali, kresťania donášali v cirkvi, v zbore, vieš, čo donášali? Všetko donášali. Hovorili, Boh mi dal na srdce, aby som ťa požehnal. Aby som ťa požehnal. A toto diabol eliminoval. Toto diabol dal stranu. A zrazu kresťania prichádzajú a len pozerajú na seba. Ja. Ale nevieš zobrať zo seba a povedať, mám dva. Jednu ťa požehnám. Som s tebou v jednote. A zrazu, keď toto uvidia ľudia vonku, tak vieš, čo povedia? Boh je s vami. Boh je s vami. Pozri sa, môžeme čítať. Môžeme čítať 2.42, skutky 2.42. Títo zotrvávali v apoštolskom učení a v spoločenstve, v lámaní chleba a na modlitbách. I prišla báze na všetky duše, apoštolovia robili mnohé zázraky a znamenia. A všetci veriaci, ktorí boli spolu, všetko mali spoločne, aj statky, majetky, predávali a rozdielovali všetkým, ako kto potreboval. Deň čo deň zotrvávali jednomyselne v chráme, lámali chleb po domoch a prijímali poklon s plesajúcim a úprimným srdcom. Chválili Boha a boli obľúbení u všetkého ľudu a Pán pridával na každý deň tých, ktorí boli zachránení. Kde bola ich sila? Tá sila bola skrytá v jednote. Pozri sa. Títo zotrvávali jednomyselne. Nech tvoja mysl není rozhodená. Nech nezmýšľaš celkom inak. Pretože mnohí vo svojom zmýšľaní celkom inak zmýšľajú. Preto Ježíš si dal trňovú koruňu, aby nepriateľ neprišiel. Pretože vedel, že môže rozhodiť jeho mysel. Keď ty máš proste prilbu spasenia na hlavu, tak ty zmýšľaš tak, ako Božie slovo. A preto hovorí, že oni stáli jednomyselne, boli, lamali chleba. To znamená, mali vzťah s Božím slovom. Čo Pán... Pozri sa, posledný verš, ako zakončuje, že apoštolovia sa netrapili. Pán im pridával na každý deň, aby boli ľudia zachránení. To znamená, keď my budeme mať jednotu, ľudia vonku pocítia a povedia toto, aj my chceme vašho Boha. A Pán pridával im na každý jeden deň. Ľudia boli spasení. Peter vychádzal a jeho tieň uzdravoval ľudí. Keď môžem poprosiť, môže prísť? Ja to hovorím, že už niekto kope ma. Keď už vidím, že cítim v duchu, tak ja keby už niekto kope. Keď stojíme v jednote, vtedy Boh posiela na zemi oheň, pomazanie, zázraky sa robia, Božia moc sa uvoľňuje. Keď my sme v jednote, Boh prichádza. Cirkev je veľmi dôležité, aby si bol v jednote. To myslím vážne, úprimne, ti hovorím z celého srdca. Nebuď ten, ktorý len si vypočuješ slovo dnes, ale po dnešnej službe povedz toto si vo svojom srdci. Chcem spraviť zmenu. Možno ste tu niektorí, ktorí to slovo je presne pre vás. Hovoríš, keď rozmýšľam na svoj domov, na svoju manžela, na svoju manželku, tak je to pravda. Ja ti dnes niečo poviem. Keď toto vnímaš, Boh tebe hovorí, aby si napravil svoj stav. Aby si odišiel od rozdelenia. Nebuď na tú a na tú stranu. Že ani dokonca nevieš, kde vlastne patríš. Taký duchovný niekedy sme, že ani nevieme ani kde patríme. Tak milujeme Boha, že ani nevieme ani vlastne kde patríme. Ale pozri sa, zázraky sa budú diať. Jednota. Jednota. To je kľúč pre nás. To je kľúč pre mňa. Niekde medzi nami jednota. Niekde medzi zbormi jednota. Pozri sa, vieš, čo som povedal ja Pánovi? Pane, táto cirkev je tvoja. Služba je tvoja. Ty si hlavou cirkvi, ty vlastníš. Ja ti ďakujem, že si mi dal zodpovednosť a autoritu nad tým. Ale ty si Pánom
cirkvi. A ja vám dnes niečo poviem. Mnohí zbory majú problémy sa zjednotiť. Mnohí služobníci sa majú problém zjednotiť. A to je veľká chyba. Za tým stojí nepriateľ. Mnohí kresťania nevedia byť na káve spolu. Prečo? Pretože ja som Pavlov, ja som Kefasov, ja som Kristov. Pozor na to. Pozor na to. Diablov plán je cirkev držať v rozdelení, pretože s týmto najviac cirkev oslabuje. Ale keď cirkev stojí v jednote, vtedy samotný diabol musí utiecť. Keď diabol dostáva kresťanov v rozdelení, to proste akoby už nemám s vami nič, akoby žiadnu prácu, pretože vy sami ste si akoby uškodili. Ale keď my stojíme v jednote, tak vtedy diabol musí odstúpiť. A čo prichádza? Zázraky prichádzajú. Chromí chodia, slepí vidia, hluchí počujú, Božia sláva prichádza. Prebudenie prichádza. Chceme mať prebudenie veľké? Chceme mať veľké prebudenie? Ja osobne chcem zažiť prebudenie, ale ja som zistil jednu vec, že mnohokrát hovoríme o prebudení, ale to prebudenie najprv potrebujeme dostať tuto. Nech kresťania sú v jednote, nech kresťania sú silní, že keď vyjdeme, nech vyjdeme ako armáda, keď vyjdeme kázať von, keď máme kázať tomuto svetu, tak nech sme ako Gideon, že vyšiel so 300 mužmi a zrazu porazil Midiancov. Zrazu nepriatelia museli odísť. A tam už není hra, pretože vojak musí sa postaviť a keď zamelí proste veliteľ, tak on nepovie, že ja teraz nemám čas. Pretože v kasárni už vyšiel proste povel a povedal, proste koniec, je čas, aby si vyšiel proste zo svojej izby, pretože boj je za nami. Boj je vlastne pred nami. To znamená, keď veliteľ už zavelí a ideme, tak už tam máš len jednu šancu. Proste zobrať si rýchlo obleca a proste výjsť von a byť pripravený. Povedať, tu som, Pane, som pripravený. Ježiš potom túži, aby si bol vojakom a povedal, tu som, Pane, som pripravený dnes. Poďme sa postaviť, cirkev. Halleluja, kýrlere mendres. Poďme sa modliť v jazykoch. Hendaralara mandre de storiaralara babadiaralara mandes. Ona ma santa ralara mandre de kýrlere mendres. Prosím, modlíme sa v jazykoch trošku. Hene mendre de storiaralara basikaralara mandres. Oni a mendre de storiaralara bakirlere mendres. Ona master di ara la mandre de kiriere le remendres. Oni mendre de storia rana mandra da kiriere le remendres. Uctievame ťa, Pane. Uctievame ťa, Pane. Uctievame ťa dnes, Pane. Tento večer ti zdávame všetku chválu. Všetku slávu ti zdávame, Pane. Pretože ty si Bohom plný slávy, plný chvály, Ježiš. A my dole na zemi dnes, Pane, tento čas, Pane. Tvoj ľud, Pane, ťa chváli, uctieva. Bože, príď, Pane, pretože naše srdcia patria Teba, Bože. A my dnes, Pane, na celým kežmárkom ťa chválime. Úctievame ťa, Pane, v Tvojom mocnom mene, Ježiš. My vyvyšujeme Tvoje meno, ktoré máš nad každé mena, Pane. My Ti ďakujeme za milosť, Pane, že cirkev patrí Tebe, že Ty si hlavou cirkvi. A dnes ťa prosím, Pane, zjednoti, Pane, haleluja, cirkev, Pane, nech kresťania stoja v jednote, pretože vtedy, keď sú dvaja, traja v Tvojom mene, Ty prichádzaš uprostred i my dnes, Pane, sa rozhodujeme. Prosím, povedzme spoločne vyznanie. Ja dnes sa rozhodujem byť v jednote s Pánom v cirkvi, byť jednotný. Ja sa Ti podávam. Bože, vyznávam od dnešného dňa každé rozdelenie, ktoré prišlo v mojom srdci, v mojej mysle, ja dnes to napomínam, karhám to a vyháňam von z mojho života. Ja od dnešného dňa sa rozhodujem pre jednotu, byť s mojim pastorom v jednote. A ja Ti ďakujem za cirkev, že dnes sa rozhodujem stať v jednote. Mene Ježiš. Mene Ježiš.
Prosím, pozvini ruky. Modli sa v jazykoch. Here ne mendre de storia mendres. Here ara la ramasandre ne mendres. Tí, ktorí ste neprijali Pána, tí, ktorí ste nevyznali Pána, prosím, rýchlo príď na to miesto. Tí, ktorí ste neprijali Pána, pretože ideme sa modliť za ľudí. Prosím, rýchlo. Tí, ktorí ste neprijali Pána, ja napočítam do 5. 1, 2, príď, to je výzva ohľadom tvojho života. 3, rýchlo príď. Nehambí sa za Pána, pretože Pán sa nehambil za tvoj život na kríži. 4, prosím, pomôžte mi rýchlo, pozri okolo seba. A keď je niekto, ktorý není spasený, príď s ním dopredu. Pozri sa, koľko ľudia chcú prijať Pána tento večer. Pozrite sa, či není zázrak tu. Poďme dať slávu Pánovi cirkev. Halelúja. Sláva, Pane. Prosím, natiahnite ruky na ich životy. Ešte je čas, môžeš prísť. Natiahnite ruky na ich a žehnajte im. Toto je najvzácnejšia chvíľa. Najcennejšia chvíľa. Prosím, vy, ktorí ste tu so mnou vpredu, opakuj so mnou, ale hovor to Bohu. Hovor so mnou, Ježiš. Každý jeden, ktorý ste vpredu, hovor so mnou. Ježiš, dnes ja ti ďakujem, že mi dávaš milosť a ja ľutujem a činím pokánie za môj život. Každý hriech ja vyznávam, že dnes ľutujem to. Odpusť mi a ja volám, zmiluj sa nado mnou. Bože, ja ti dávam celé moje srdce a ja sa rozhodujem, vyznávam ťa za môjho Pána, za môjho kráľa. Ježiš, príď do môjho srdca. Ja chcem ti slúžiť, chcem byť s tebou v jednote. Ježiš, pomôž mi, ja som tu a dávam ti celý môj život. Od dnešného dňa chcem ti slúžiť, Bože. Chcem ti byť verný, pomôž mi v tom. Mene Ježiš, ja ti ďakujem, že ma príjmaš tako, ako som. Ježiš, dávam ti celý môj život. Mene Ježiš. Amen. Cirkev, toto je zázrak, že ľudia sú spasení. To je zázrak veľký. Váš pastor sa pomodlí. Môže sa pomodliť pastor za nich. Prosím, dajme chválu. Poďme sa radovať, poďme dať chválu. Hej, dám jednu výzvu na modlitbu. Hene mendre de storia la ramandres. Ona masandara la rabakirir le remendres. Ono stonia meco sontoro mondos. Ne mondro do storia manda rabande di amendres. Ona masandre de kirir le remendros. Ona masandre ne mendes. Honia mondos. Menej Ježiš, Pane. Tvoja moc, Pane, nad jej životom. Tvoja moc, Pane, nad jej životom, nech príde dnes. Moc, Pane, nad jej životom. Moc, Pane, dotni sa jej, Pane. Prosím, dotni sa jej, Pane. Menej Ježiš. Každé sklamanie, každé prehry, nech odídu z jej života. Každá bolesť, každé trápenie, nech odíde z jej života. Ja vyhlasujem víťazstvo nad tvojim životom. Krv Ježišovu vyhlasujem nad tvojim životom. Lámem každé kliatby nad tvojim životom. Menej Ježiš, vyhlasujem, že si dcera najvyššieho Boha. Menej Ježiš. Bože, dotni sa je. Bože, dotni sa ho dnes. Dotni sa ho. Oh, no.
Zašuja v tyroch nad tebe. Ale prosím, tí, ktorí potrebujete modlitbu za uzdravenie, príď dopredu rýchlo. Rýchlo príď dopredu. Jedno, čo ťa bolí, je jedno, v akom stave si. Príď rýchlo dopredu. Budem klásť ruky teraz na tvoj život. Príď rýchlo dopredu. Hene mendre de brestaria mendres. Oh, aleluja, chválme Pána. Vychádzaj na modlitbu a chválme Pána. Zažúva v týlo vás ľudba, ktoré rýchlo, rýchlo, príď, rýchlo, rýchlo. Rode mi, rýchlo, buď mi slava. Zažúva v týlo hlasu zár, kde mám je. Zále delo ja preďav, mesa. Ledele a prieďa. Mesa. Ledele a prieďa. Mesa. Ledele a prieďa. Mesa. Ledele a prieďa. Halleluja. Ha. Rode miro muy, tiri slava. Dar šuna v tiro hlasu zar, kde neudláme. Oh, oh, oh. Zar, ledem leho prieďa. Tu a tela. Aleluja. Aleluja.
kangiriyama kaitu bara kiruna smetisita dewa adetiri kangiriyama kaitu bara